Na tradičnej slávnosti Rudolfa Forgáča. Práve o 2 dní, 1. augusta, uplynie 490 rokov od narodenia jedného z najslávnejších protitureckých bojovníkov 16. storočia, baróna Šimona Forgáča. Život a dobu tejto osobnosti už niekoľko rokov spracováva rodový historik a autor niekoľkých knižných publikácií. Jeho rozprávanie nám spríjemní hudobné združenie Muzikantika Slováka, s ktorým sám autor príležitostne aj účinuje. Prečo má kniha názov Pod zástavou Marsa? Mars, starorímsky boh vojny. No a prečo zástava? Netreba vám predstavať, určite ste videli veľa historických filmov. Viete si predstaviť akékoľvek vojsko, akokoľvek armádu. Určite si viete predstaviť tú známu fotku toho sovietského vojaka, ako nad Berlínom stýčil tú sovietskú zástavu. Zástava je odvekým symbolom vojska, štátu, určitej suverenity, proste každého nejakého zoskupenia alebo nejakého spoločenstva. Preto bojovú zástavu chránili vždy najsilnejší vojaci. A bojová zástava bola odveká trofej a vec cti pre toho, ktorú vydobil z rúk nepriateľa. Keď nepriateľ bol porazený, častokrát skladal okrem zbraní aj zástavy pre víťaza. Preto je názov knihy taký, aký je Pod zástavou Marsa, pretože
pred 490 rokmi sa začalo niečo, čo pokračovalo na území bývalého Uhorska, tak povediať, v strednej Európe trvalo takmer 150 rokov. A to je osmansko-turecká expanzia a to je bitka pri Moháči, ktorá sa odohrala na konci augusta. Tá predkladaná kniha pod zástavou Marsa. A práve na hrade Gímeš sa Šimon narodil, bol prvorodeným synom kráľovského pokladníka Žigmunda Forgáča. Šimonov otec mal to šťastie, že bitku pri Moháči prežil, pretože vieme, že pri Moháči zahynul nielen samotný kráľ, ale aj ďalších 500 šľachticov. Spolu s bratmi mali podielové vlastníctvo aj tu na Gímeši. A Požitabie, hovorím, Váriačovánske vinice, tam sú bohovské veľké pivnice, ktoré mohli byť naplnené súdmi s vínom. A ja sa potom nečudujem práve tomu, že Šimon Forgáč sa stal kráľovským pohárnikom. To nie je taká funkcia, že by umýval kráľovi poháre, alebo že by neviem čo, ale kráľovský pohárnik, takisto existoval kráľovský dverník, kráľovský jedlonosič, kráľovský koniar a podobne. Ale kráľovský pohárnik znamenalo, to bola funkcia, ktorú vždy mal iba jeden šľachtic na starosti. Znamenalo, že ak by bola korunovácia kráľa, tak on má zabezpečiť víno na tú korunováciu a lievať víno kráľovi. Na to nesmel hocikto. Alebo dodával víno na zasadnutie snemu a snemu sa takisto zúčastňoval kráľ. Treba však povedať, že v čase, keď Šimon Forgáč tento úrad kráľovského pohárnika vykonával, žiadna korunovácia ho počas výkonu tejto funkcie nezastihla, ale takisto je to veľmi dôležité vedieť, že tak darmo by bol kráľovským pohárnikom niekto možno, že z Oravy, kde sa víno osvieteného, urodzeného a vzdušeného hrdinu, pána Šimona Forgáča, slobodného baróna z Gímeša. Tí, ktorého Trácia vychovala, Uhorsko prijalo. Buď pozdravený, podsta veľmi vznešeného Marsa i umenia. Ó krása, ó prvý z magnátov, aspoň troška z teba daj mi, veľký Šimon, daj, vznešený Šimon. Pretože k tomuto táboru pripravujem vojny, nech môžem vyslať svoje oddiely. Ty učíš touto myšlienku. Vyrozprávali by toto naraz obe časti Uhorska nebu. Vyrozprávala by to vznešená vlna svojim obyvateľom brehov Dunaja. Vyrozprávala by to, že Forgáč vykonal viac než Herkules. Myslím si, že je síce sobota, ale mám úplne nedeľnú náladu. Aj svätá omša bola predtým. Takže, priatelia, som veľmi rád a šťastný, že v tejto chvíli môžeme tu privítať, alebo môžeme do sveta poslať, doslova poslať, lebo to slovo posolstvo a poslať je tu na mieste, knihu doktora Miroslava Eliáša, alebo poviem to inak, literáta Mirka Eliáša. Je známy už, pretože nie je to jeho prvá
publikácia. Aby som toho nezdržoval, chcel by som len toľko povedať, že živá kniha, živé slovo, ktoré kryje si vedomie nás všetkých, tak prepotrebné aj v tejto dobe a možno, že hlavne v tejto dobe. Tak choď do sveta, kniha, a hlásaj o hrdinoch, hlásaj o osudoch, aj ľudských omyloch, ale hlavne o láske a odvahe, ktorú tak potrebujeme a tak vždy budeme potrebovať. Priatelia. Víno, výbežke a pravda vždy zvíťazí nad zlom a nenávistím. Orgáč sa po tých 400 rokoch znovu napil domáceho gimeského vína.